Blíži sa rok 2009 a s ním čas nájsť novú kráľovnú. Prestížna slovenská súťaž krásy hľadá novú Miss. Príď na jeden z castingov Miss Universe Slovenskej republiky 2009. 8. decembra v Košiciach a Prešove, 9. vo Zvolene, 10. v Žiline a Trenčíne, 11. v Nitre a Trnave a poslednú šancu máš 14. decembra v Bratislave v hoteli Radisson SAS Carlton. Víťazka postupuje na najprestížnejšiu svetovú súťaž krásy Miss Universe. Krásu nezastavíš. Na víťazku čaká hlavná cena exkluzívny Mercedes-Benz GLK. Generálny partner Miss Mercedes-Benz. Mediálni partneri. Organizátor.